Vitajte na hrade Karpatia na základnej škole Karpatská vo Svidníku. Tohtoročný deň otvorených dverí sa niesol v stredovekom štýle. Budúcich prvákov privítali v rozprávkovom kráľovstve. Chceli sme rodičom ukázať aj deťom takou hravou formou, aby sme ukázali všetky priestory našej školy. Zamerali sme sa na to pravda, že najlepšie, čo môžeme ponúknuť tým našim žiačikom maličkým, ktorých budeme očakávať v septembri. Rodičia si prezreli školu a budúci prváčikovia si prešli rôznymi stanovišťami, kde videli ukážku stredovekých tancov, divadielko, upiekli a vyzdobili si perníčky, vyskúšali si prvú pomoc. Nechýbala ani ukážka sokoliarov, z ktorej boli očarení. Zaujali ich roboti a legoroboti a videli kúzla fyziky. V závere sa v jedálni podávala kráľovská hostina a vyšantiť sa mohli na skákacom hrade. Pripravili sme si stanovište, ktoré má názov Z minulosti do súčasnosti. Venujeme sa informatickej výchove a všetkým aspektom, ktoré na informatickej hodine využívame v tejto základnej škole. Či už sú to práca s počítačmi, alebo programovanie robotov, alebo aj robotika na druhom stupni. Žiaci to môžu využiť aj v rámci mimoškolských aktivít a môžu sa s robotmi hrať a zároveň ich aj programovať. Nachádzame sa v učebni fyziky, kde moja kolegyňa slečna magistra Janka Maťašová pripravila zaujímavé pokusy. Máme tu napríklad zakliatú elektrinu, kde sú generované statické výboje, ktoré dokážeme usmerňovať svojimi rukami. Deti si mohli namočiť ruky aj do zázračnej kvapaliny, ktorá sa správa proti fyzikálnym vlastnostiam. Čo sa týka ďalšieho stanovišťa, tak máme tu na levitujúce pierko, ktoré funguje na princípe statickej elektriny. Wingardium Leviosa. Niektorí rodičia sú aj naši bývalí žiaci, čiže si to zaspomínali a páčili sa im hlavne tie priestory, že prestávkové priestory, kde si môžu deti aj zašportovať. U nás stolný tenis, stolný futbal, takže aj prečítať si nejakú knihu. Zápis na školu sa uskutoční od 1. apríla do 7. apríla medzi 8. a pol 5. hodinou. Podľa legislatívy však budú deti zapisovať až do konca apríla. Kamila Lucová, Ahoj TV.